Dobrý večer, milé deti. Dnes vám prečítam rozprávku. Tuto nie, toto je dobrá kravina. Túto. Slimáčik a mrkvička. Jedného krásneho rána sa Slimáčik zobudil, vytiahol očká a čo vidí? Asi meter pred ním vidí mrkvičku. Začnú sa mu zbierať slinky a hovorí si: hej, to budú raňajky. A rozbehol sa smerom k mrkvičke. A bežal, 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 bežal. Deti, neodchádzajte. Vrátime sa späť, keď sa rozprávka bude dejovo vyvíjať. Už bol obed, slniečko už vyšlo nad obzor, ale Slimáčik to nevzdával a utekal k mrkvičke. Hovorí si: nevadí, budem ju mať na obed. A bežal, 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 bežal. Deti, ešte stále neodchádzajte. K tejto rozprávke sa vrátime, keď sa bude dejovo vyvíjať. Slimáčik si hovorí: nevadí, budem ju mať na večeru. A bežal, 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 bežal. Deti, ešte stále neodchádzajte. K tejto rozprávke sa vrátime, keď sa bude dejovo vyvíjať. Bežal, bežal. Už bola polnoc, ale na veľa Slimáčik dobehol k mrkvičke. Celý šťastný si vytiahol obrúsok, zásterku a vtedy si uvedomil, že si zabudol príbor. Musel sa vrátiť. A tak bežal, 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 bežal. Deti, pokojne odíďte. K tejto rozprávke sa totiž už viac nevrátime. Bežal. Dobrú noc.